ďalšieho videa. Dneska si zahráme Brawl Stars. No a uvidíme sa v hre. No. Mám. Čo tu máme? Star Drop. Mythic. Nič. Nevadí. No. Ideme. Tam kedy a čo padne? Brawl Ball. No tak. Mortis. A nie, to každý zoberie, tak zoberiem. No poďte, dávajte. Poď. Poďme. Ježiš. Poďme. Začína už? Yes. No, to bude proti nami. Podľa mňa rozbijeme ich. Podľa mňa, hej. Možno nie. Tak toto, ty kokos. Tak, ty kokos. Ma vykropili jak... GTAčku. Nechceš ísť, Mojko, Kde idíš, Ty žlobtu? Tu máš. Tak. No a čo mu dávam žlobtu, to tu. Pekne Leon. Nie, ty chod domov. Čakaj. Poď. Tak, toto či toto. Mám tajnú zbraň, ktorú ešte nemôžem. A môžem. Jem. Poď tu. Mám. Poď, Leon. Nie, Leon. Nemôžeš, kámo. Šere, musíš. Alebo už idem. Tam nie. Na čo kopete? Nie. Ja vidíš, že bojujem on do mňa, nie? Dick. Yes, Dick. Digolo. No. Poď. Ideme. Nie. GG, hej. Prečo dám? Poď. GG, kámo. Nemôžu dať gól. Leon. Oj. Stač. Nie. GG, ja som veľmi dobrá. Kopol, nie. Nemôžu. Nie. Nie, nemôžem. Poď, nemôžu. Otričkuj. Tak. Typek. Yes, gól. Maj. No, ty kokos, koľko questov. GG. Neschoď goldy. Tak drop, nič. Koň. No. Nič. GG.
A dáme ještě jednu hru. Ten grab. Koho? Tam. Pojď. Yes. No. Pojď. No, tam možná dáme jíst. Skočím. A skočím. Nie, GG, on je mega silný. Frank. Mám ťa. Ne, Frank. Čo je Frank? Potrebujeme abilitu. Teraz keď tu dojde, Pozor, ide Frank, tak už nejde. Nie, poď, ber, oko. 12 máme ok. Idem kryť. Choď. Tak, ty si dobrý. Poď. Honzon. Frank? Tam. Poď, daj. Máš. Ok. Frank, no jasné. On je kopírant. Ty mango boss, či čo? Ty mango skibidi. Pau. Tiki taka. Tvoja mamka. Skibidi Ronaldo. Skibidi Pango. Skibidi ma. No čo je, ha? No už čo, vieš čo? To. GG. Pekne, Nemôžu. Máme to. Nemáme GG. No. Pre dneska to bude všetko. Dávajte like, odber a uvidíme sa od ďalšieho videa.